Vítajte! V tomto videu sa spoločne pozrieme na 3 skvelé nástroje, ktoré vám dokážu perfektne pomáhať pri budovaní vášho YouTube kanálu. Poďme na to! Ahoj, volám sa František Kozáček a vítam vás vo Videoakadémii. Videoakadémia je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. Existuje veľmi veľa programov, nástrojov, aplikácií, ktoré môžete pri práci s YouTubeom využívať. V tomto videu sa spoločne pozrieme na 3, ktoré sám dennodenne využívam a verím, že dokážu na YouTube pomôcť aj vám. Poďme sa na ne spolu pozrieť. Prvý skvelý nástroj, na ktorý sa v tomto videu pozrieme, sa nachádza priamo v YouTube kanáli, v štúdiu pre autorov a je ním YouTube Analytics. Vďaka YouTube Analyticsu dokážete sledovať vo svojom kanáli a pri svojich videách kopec zaujímavých informácií a dát, ako napríklad miera udržania publika, zdroje návštevnosti, či dokonca môžete si pozrieť aj zariadenia, cez ktoré ľudia najčastejšie vaše videá pozerajú. My sa však teraz zamerajme len na tie najzákladnejšie dáta, ktoré nájdete v záložke Prehľad a ktoré vám pomôžu okamžite vidieť, v akej presne kondícii sa váš YouTube kanál nachádza. V tomto základnom prehľade teda nájdete informácie ako celková doba pozerania, zhliadnutia, priemerná doba pozerania, odhadované výnosy a viacero ďalších parametrov, z ktorých spomeniem ešte napríklad kolónku odberatelia, kde presne vidíte, koľko odberateľov vám za dané časové obdobie v YouTube kanáli pribudlo. V tomto prípade sa pozeráme na dáta z posledných 30 dní v kanáli Videoakadémy, a teda na obdobie od 18.6. do 17.7.2017. Pokiaľ teda chcete na YouTube efektívne napredovať a rásť, potom je ideálne pracovať s týmto nástrojom YouTube Analytics a sledovať si priebežne aspoň tieto základné metriky. Získate tak presné informácie o tom, či váš YouTube kanál rastie tak, ako si predstavujete. Pokiaľ áno, tak je to super a pokračujte v tom, čo robíte. Pokiaľ však vďaka YouTube Analyticsu zistíte, že sa k svojim cieľom na YouTube nepribližujete, potom potrebujete niečo vo svojich aktivitách na YouTube zmeniť. Kopec postupov a stratégií nájdete zdarma, priamo vo videách v YouTube kanáli Videoakadémy. Prípadne veľmi rád vám pomôžem aj osobne v rámci individuálnych konzultácií, ktoré poskytujem. Poďme ďalej. Poďme na druhý nástroj, vďaka ktorému máte prístup k číslam zo svojho YouTube kanálu, aj keď zrovna nie ste pri počítači. Týmto druhým nástrojom je aplikácia Štúdio pre autorov, ktorú si môžete stiahnuť do svojho mobilu a získate tak prístup k tým najdôležitejším metrikám pohodlne cez svoj mobilný telefón. Štúdio pre autorov je pre Androidy aj iPhony. Linky, kde si môžete túto aplikáciu zdarma stiahnuť, vám dávam dole do popisu. Takto vyzerá aplikácia, keď si ju nainštalujete do svojho mobilu. Vďaka tejto aplikácii môžete priamo vo svojom mobile sledovať aktuálne štatistiky zo svojho YouTube kanálu. Môžete zároveň odpovedať na komentáre a tiež aj upravovať základné informácie a nastavenia vo svojich videách. Rozklikneme si teda Analytics a tu vidíte, koľko napríklad zhliadnutí generuje váš kanál v reálnom čase, čiže za posledných 48 hodín. A kopec ďalších zaujímavých informácií, ako napríklad, ktoré vaše videá sú najlepšie za posledných 28 dní. Zároveň tu hore na lište si môžete rozkliknúť ešte ďalšie záložky, v ktorých nájdete ďalšie zaujímavé štatistiky zo svojho YouTube kanálu. Napríklad si môžete pozrieť zdroje návštevnosti, čiže odkiaľ získavate najviac divákov. A tak ďalej. Opäť aj tu sa zamerajme len na tie základné metriky, takže preklikneme sa späť na hlavnú obrazovku. Hneď na hlavnej obrazovke vidíte celkovú dobu pozerania, zhliadnutia, vývoj počtu odberateľov a vaše odhadované výnosy z reklamy, a to všetko za dané sledované obdobie. Opäť aj tu na základe presných čísel vidíte, či váš kanál rastie v porovnaní s predchádzajúcim obdobím. Pokiaľ vidíte takúto zelenú šipku, tak to znamená, že váš kanál v porovnaní s predchádzajúcim obdobím podrástol. Ak by tu bola šipka červená, tak to znamená, že aktuálna výkonnosť klesla.
Vďaka aplikácii Štúdio pre autorov máte teda aktuálny prehľad o vašom YouTube kanáli, aj keď zrovna nie ste za počítačom. Poďme ďalej, poďme teraz opäť späť za počítač a ukážme si tretí, posledný nástroj, vďaka ktorému môžete efektívnejšie budovať svoj YouTube kanál. Ukážme si ho na tomto konkrétnom mojom videu s názvom Ako vybudovať YouTube kanál z nuly na 10 000 odberateľov za 15 mesiacov. Nástroj, ktorý vám chcem ukázať, sa volá VidIQ a dokáže vám poskytovať veľmi zaujímavé analytické údaje o videách, ktoré si práve pozeráte. A to nielen pri vašich videách, ale pri všetkých videách na YouTube. Nástroj VidIQ si môžete nainštalovať do svojho prehliadača Chrome a umožní vám doslova nazrieť za oponu a pozrieť sa na metriky, ktoré bežní diváci nevidia. Okamžite tak dokážete vidieť napríklad engagement rate, čo je percento zapojenia divákov. Toto percento vám napovie, ako dobre video zapája divákov. Okamžite vám tak prepočíta pomer medzi zhliadnutiami a počtom lajkov, dislajkov a komentárov, čo je jedna z veľmi dôležitých metrík, ktorá ovplyvňuje viditeľnosť a vyhľadateľnosť videí. VidIQ vám tiež automaticky zobrazí SEO score daného videa, vďaka ktorému sa video dokáže lepšie umiestňovať vo výsledkoch vyhľadávania. Viac o SEO score a ako ho zlepšiť si môžete pozrieť v tomto videu s názvom SEO test online. Otestujte si zdarma svoje videá z pohľadu SEO. Link vám dávam dole do popisu a tiež sa k tomuto videu môžete pohodlne prekliknúť aj cez karty vpravo hore. VidIQ vám tiež ukáže, koľko videí má daný kanál zobrazených medzi odporúčanými videami. To je tento stĺpec vpravo, ktorý sa zobrazuje pri pozeraní videa. V tomto konkrétnom prípade aktuálne obsadzujem mojimi videami 6 pozícií z 19. Cieľom teda je obsadiť čo najviac pozícií, pretože odporúčané videá dokážu byť najsilnejším zdrojom návštevnosti u väčšiny YouTube kanálov a teda tieto pozície v stĺpci vpravo sú perfektným miestom pre propagáciu. Poďme ďalej. Vďaka VidIQ si tiež môžete pozrieť, aké tagy využíva dané video a na ktoré tagy sa nachádza na ktorej priečke vo vyhľadávaní. To zistíte podľa tohto modrého čísla. Ak je tam napríklad 7, tak na túto konkrétnu frázu, ako vybudovať YouTube kanál, sa toto konkrétne video zobrazuje na 7. pozícii vo vyhľadávaní na YouTube. A tak ďalej. VidIQ je teda analytický nástroj, vďaka ktorému sa dokážete pozrieť detailnejšie na video a okamžite vidieť jeho základné analytické parametre. Veľmi podobné funkcie ako VidIQ má aj aplikácia TubeBuddy. Je to taká alternatíva VidIQ, takže si VidIQ zavrime a otvorme si TubeBuddy. TubeBuddy vyzerá takto. Ideálne teda je vyskúšať si obidve tieto aplikácie a následne sa môžete zodpovednejšie rozhodnúť, ktorá vám vyhovuje viac. Linky na obidve tieto aplikácie, čiže VidIQ aj TubeBuddy, vám dávam dole pod video. Obidve majú verziu zdarma, ale aj pokročilejšiu platenú verziu. Ja osobne zatiaľ využívam verzie zdarma a momentálne mi tieto zdarma verzie plne postačujú. Tak, toto boli teda 3 skvelé nástroje, vďaka ktorým môžete efektívnejšie budovať svoj YouTube kanál. Otázka teda pre vás. Využívate aj vy niektorých z týchto 3 nástrojov, ktoré sme si ukázali v tomto videu? Prípadne využívate nejaký ďalší iný nástroj, ktorý vám pomáha? Napíšte nám o tom dolu do komentárov. Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku alebo zdieľaniu, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu prvýkrát, tak budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber, stiahnite si e-book zdarma a pozrite si tiež ďalšie videá, ktoré vám pomôžu efektívnejšie budovať váš YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť vašich videí, počet odberateľov a ľahšie dosahovať ciele, ktoré od svojich YouTube videí očakávate. Ďakujem za pozretie a teším sa na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.